Našou víziou bolo vytvorenie aplikácie, ale takisto bezpečného miesta a útočiska pre ľudí so psychickými problémami. Pri spustení testu vyplníte otázky, vďaka ktorým vás systém vie sám zaradiť do oblasti, v ktorej by sa vám mohla zísť pomoc. Ak však už svoju diagnózu viete, test vyplniť nemusíte a stačí si rozkliknúť kolónku, kde sa dozviete viac. Test pozostáva z otázok, na ktoré odpovedáte pomocou jednotlivých postav, ktoré symbolizujú váš aktuálny stav. Takisto je možné odpovedať prostredníctvom hlasových nahrávok, čím sa dá presnejšie zistiť vážnosť vášho ochorenia. Ak práve netúžite po diagnostike, môžete sa obrátiť na verejný chat, kde spoznáte ľudí, ktorí trpia rovnakými problémami ako vy. Vždy je predsa ľahšie porozprávať sa o tom s ľuďmi, ktorí vedia, o čom hovoríte. Súčasťou aplikácie by boli aj malé výzvy, ktoré by pozostávali z jednotlivých krokov. Tieto výzvy by vás učili tomu, ako môžete v bežnom živote sám sebe pomôcť. Súčasťou aplikácie by boli aj linky, ktoré by vás vedeli odkázať na stránky a organizácie, ktoré pomáhajú ľuďom s psychickými problémami. Linka pomoci obsahuje odborníkov z medicínskej oblasti, ktorí sú pripravení vám pomôcť. Pre vytvorenie kvalitnejšieho vzťahu sú tam krátke informácie o každom z nich. V kontaktoch sa o nich môžete dozvedieť bližšie informácie a bez váhania ich kontaktovať. Kolónka hry nie je len o zabávaní sa a prechode na iné myšlienky, ale taktiež slúži ako cvičenia pre ľudí s dysgrafiou, dyslexiou či autizmom. Do denníka si môžete zaznamenávať jednotlivé pocity a udalosti, ktoré počas dňa zažívate, čím sa viete spätne pozrieť na váš progres, či deje, ktoré váš stav zhoršujú alebo naopak zlepšujú. Pokiaľ by ste sa nevedeli v tejto aplikácii zorientovať, jej súčasťou by bol aj AI pomocník, ktorý by vám pomohol sa rýchlo dostať tam, kam zrovna potrebujete.